Pre rok 27, lebo konsolidácia sa bude robiť pre rok 27, platí naďalej, alebo platia naďalej červené čiary na ministerstve práce. Jednoducho nedovolíme znižovanie žiadnych prorodinných dávok, či už príspevok pri narodení dieťaťa, tehotenské, alebo materská dávka a tak ďalej, obedy zadarmo. Nedovolíme žiadne siahanie na dôchodkový systém a nedovolíme v žiadnom prípade žiadne siahanie na príspevky na odkázanosť, tak ako to bolo aj teraz. Ideme skôr cestou robenia poriadku v tých dávkach, pretože naozaj máme v tom sociálnom systéme aj ľudí, ktorí poberajú dávky a pritom si ich nezaslúžia, respektíve nemajú na ne nárok. Máme úspešný boj, ktorý sme zviedli v minulom roku s fiktívnymi PN-kami. To znamená, že sme výrazne znížili počet PN-iek na Slovensku a naozaj práceneschopní sú iba tí ľudia, ktorí reálne sú chorí a potrebujú tú PN-ku si vyčerpať. Ďalšia vec, ak sme pri tom robení poriadku, ktorú chcem spomenúť, je to, že dobre viete, že od septembra minulého roka už platí v praxi, alebo funguje v praxi náš projekt Práca na miesto dávok, kde je princíp veľmi jednoduchý, ale zároveň zásadný, že človek, ktorý môže pracovať, ak odmietne vhodnú pracovnú ponuku, prichádza o dávku v hmotnej núdzi, respektíve mu je krátená. My sme si nechali v TASR urobiť prieskum u agentúry ako by sa ľudia pozerali, a nie na zrušenie, ale na zníženie toho 13. dôchodku. Vyšlo nám to tak, že s prípadným znížením 13 dôchodkov z dôvodu konsolidácie verejných financií by nesúhlasilo 59,7% respondentov, 60% ľudí. Súhlasilo by s ním 36,2% opýtaných. Je to odpoveď a reakcia práve na tie pravicové a liberálne strany, ktoré tu neustále hovoria o tom, že ich treba krátiť alebo treba dokonca zrušiť. A môžu si byť ľudia istí, že pokiaľ dôjde k zmene vlády, tak 13. dôchodok v tejto podobe nebude. Môžu zabudnúť. Buď z neho opäť urobia sociálnu dávku, ako to už urobili raz v minulosti, veď si povedzme otvorene, že počas Matovičovej vlády tento 13. dôchodok, ktorý bol predtým schválený v parlamente, bol takto zoškrtaný a urobili z neho sociálnu dávku, napriek tomu, že pán Matovič ešte pred voľbami 2020 hovoril, že nesiahne na sociálne štandardy ľudí a potom to urobil nielen pri 13. dôchodku, ale aj pri iných sociálnych benefitoch. No a stane sa to opäť, pretože keď už raz majú ľudia takúto skúsenosť, tak môžu si byť istí, že pravicová vláda na to siahne.